Ahojte, dnes vám ukážem, ako sa robia takéto koreničky. Je to veľmi jednoduché. Budeme na to potrebovať nádobku na koreničky, ktorú si kúpime, priesvitný lak v spreji, lepidlo chemopren, centrofixku a štipce. Tak najskôr si takto rozrobíme štipce. Takéto polovičky. Takže najskôr si chemoprenom natrieme všetky strany, pretože tento lep sa musí nechať trošičku zavanuť, aspoň nejakých 5-6 minút. Takže takto si to len ponatierame. Je dobré, keď sa to robí vonku, v altánku alebo na sedení, alebo na balkóne, lebo má to dosť taký silný zápach, toto lepidlo. No a ponatierame si aj štipce. Štipce majú dve strany. Toto je tá pekná strana. Vlastne toto je tá pekná strana štipca, taká hlatučká. A potom, keď otvoríme ten štipček, tak máme druhú stranu. A vlastne my potrebujeme takú tú horšiu stranu, aby bola čelnou stranou tej koreničky, pretože tam ešte budeme dávať centrofixkou také pasiky ozdobné, aj napíšeme potom názov toho korenia. Takže vlastne z tej peknej strany, z tej hladkej, ako je štipec, si tie štipčeky tiež ponatierame a necháme ich mierne zavanuť. Už si ich ukladáme. Potom to lepšie tak chytá. Takže všetky štipčeky si ponatierame. Potrebujeme približne 12 štipcov na túto koreničku, čiže keď ich rozpolime, tak je to 24 časti týchto drevených. Tak lepidlo nám trošku postálo a môžeme začať štipce lepiť. Takže touto stranou. Takto. Tak a tu nám vlastne vzniká taká tá ozdôbka, ten kanálik. Sú také pekné veci na chatu. Ja som si robila tieto koreničky na chatku, na záhradu, pretože som nemohla nič také drevené zohnať. Tak potom som si vymyslela, že ja si to oblepím štipcami. Že to celkom pekne ide. Túto hranu si takto, tak na poli trošku priložíme. Ono sa to tak potom uloží. A tuto ako je tento spoj, tak si to môžeme ešte trošičku natrieť, lebo vlastne na tých rohoch to trošku tak horšie drží. Takže môžeme si to ešte nechať, chvíľočku to necháme postáť a pokračujeme. Takto, že aby sa nám prilepil aj k tomuto, to držalo. Mám ich už rok, tieto koreničky,
Oni sa nalakujú a vlastne keď aj chytíte nejakými zašpinenými prstami od papriky, tak tam neostanú, dá sa to pekne utrieť. Kebyže sa nenatrú tie štipce, tak sa to potom postupne tak zašpiní. Takže je dobre si to zalakovať a až potom na to zalakované tou centrofixkou písať, pretože keď sa to urobí predtým, tak sa rozpije tá centrofixka. Úplne sa zničí celá vaša robota. To už sa mi tiež stalo. Centrofixkou sa dá písať až na nalakovaný povrch. No a teraz, keď máme koreničku vlastne nalepenú zo všetkých strán, pekne si to popritlačame ešte, v prípade si to povyrovnávame, tie štipčeky, aby boli v jednej rovine, pootrháme lepidlo. A teraz si to pôjdeme pekne von nalakovať priesvitným sprejovým lakom. Kto chce, môže si aj lodným lakom nalakovať, normálne štecom. A ja používam tento, lebo je to také rýchle, šikovné. Lak nám vyschol, tak si môžeme teraz dozdobiť centrofixkou koreničku. Takže vyfarbíme si tento kanálik, čo nám tu vznikol, tak si to môžeme pekne takto dozdobiť čiernou fixkou. Aby sme to trošičku zvýraznili. A tu môžeme napísať mletá škorica. Škorica. Vyjde mi len škoric. A môžem dať aj túto také malé a škorica. Na chate je všetko dovolené. Takže kolo dokola si to pekne prizdobím a koreničku máme hotovú. Teraz môžeme nasypať korenie do koreničky. Škoricu. A ešte kto chce, si môže prizdobiť túto koreničku tak, že sa dá tento silikón dať dolu a môžete si nasypať korenie sem. Zatvoríte to. A vlastne v tom víčku vidíte, že čo je nasypané v tej koreničke. Napríklad aj takéto korenie sa tam dá, vegeta, hrebičky alebo rásca. Zatvoríme a vlastne máme koreničku hotovú a podľa toho, čo máme v tom víčku nasypané, tak môžeme hneď zbadať, že čo tam máme. To je také dekoratívne, ozdobné. Takto vyzerajú hotové koreničky, ktoré mi spríjemňujú život na našej chatke.